Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť, nachádzam sa na Strednej odbornej škole veterinárnej v našom mikrobiologickom laboratóriu a ideme sa pozrieť bližšie na klieštika. Naposledy som robil fumigáciu, zmesnú vzorku klieštika som si zobral, čiže tu mám zmesnú vzorku klieštika, trošku som ju vyčistil od nečistôt, od hlavičiek, krídelok, nožičiek a dnes si dáme klieštika Varroa destructor pod mikroskop pri 40-násobné zväčšenie a pozrieme sa, ako vyzerá z jednej, z druhej strany, ako vyzerajú nečistoty. Samozrejme, spravili sme si tri také preparáty. Jeden preparát je fixný preparát, kedy sme klieštika nalepili pomocou klasickej lepiacej pásky na podložné sklíčko. Druhý preparát sme si spravili olejový preparát, kedy sme klieštika dali na olej. A tretí preparát si urobíme preparát vodný, čiže klieštika si dáme do kvapky vody a následne budeme pohybovať pomocou mikroskopu a pozerať sa na telíčko, poprípade na jednotlivé časti, ktoré tu vidíme. Samozrejme, že zmesná vzorka, je to zmesná vzorka s klieštikou z druhej aplikácie Varidolu. Ešte aj po tých 48 hodinách sa niektorí klieštici hýbali, čiže preto je dôležité, ako som spomínal, klieštikov zmiesť, zlikvidovať. Ale teraz sa pozrieme na to, ako vyzerá klieštik Varroa destructor pod mikroskopom. Priatelia, na obrázku vidíme klieštika Varroa destructor zo spodnej strany. Všimnite si jednotlivé božky jeho. Samozrejme pekný oválny tvar. Teraz je trošku z druhej strany, kde je detailne pri 40-násobnom zväčšení vidieť pohybové ústroje. Samozrejme počas tohto, ako sme ho mikroskopovali, sme rozostrovali a pohybovali, aby sme videli detaily. Tu vidíme končatiny, vidíme, ako sa ešte hýbu. Tento klieštik bol 48 hodín po aplikácii prípravku Varidol. Niektorí sa ešte pohybovali, ale tu vidíme ešte možno nejaké tie nervy, ale ešte určitý pohyb tam bol. Že na tomto obrázku vidíme klieštika zo spodnej časti, ako pekne ešte hýbe nervami poslednými nôžkami. Tu sme našli opäť klieštika, ktorý bol z vrchnej strany. Tento bol zo spodnej strany, to je pekne vidieť detail jednotlivých chlopkov. Aj opäť tu vidíte pohyb nožičky. Toto je z vrchnej strany klieštik. Samozrejme, že tie okraje rozmazané buď bol vo vodnom roztoku, v olejovom roztoku, alebo fixný preparát. Toto konkrétne je vodný roztok, čiže preto je vidieť také jemné kvapôčky, ako keby orosené. Tu opäť vidíme ďalšieho klieštika, alebo ďalších dvoch klieštikov, čiže postupne sme zvyšovali aj tú citlivosť svetla, viacej svetla, menej svetla, aby sme toho klieštika detailnejšie videli. Na tomto obrázku je pekne vidieť jednotlivé chlopky, ktoré klieštik má na svojom tele. Samozrejme tie časti, ktoré sú tam, sú nejaké nečistoty. Tu takisto vidíme klieštika od spodnej strany. Ďalší detail jednotlivých končatín. Samozrejme 40-násobné zväčšenie úplne stačí na to, aby sme pekne videli. Teraz ten obrázok zvýšili sme svetelnú citlivosť a vidíme, ako ten klieštik je pekne ho doslova presvieti. Tu vidíme ďalšieho klieštika, ktorého telo sme si postupne pozreli a tu vpravo hore vidíte končatinu, čiže holeň nohy včely. Boky, ktoré som robil z mestnú vzorku, tam boli aj nejaké krídelka, nejaké nečistoty a tam ste pekne videli holeň. A tu samozrejme okrem klieštika vidíte aj jednotlivé nečistoty, ktoré sú tu. Čiže postupne takto sme chodili medzi jednotlivými vzorkami, pozreli sme toho klieštika a tu vidíte ešte posledného klieštika, ktorého sme si pozreli, jednotlivý detail jeho tela.
Jedna strana, druhá strana, čiže detailná varoha, deštruktor klieštika včelieho, ktorý nám spôsobuje jednak výpadky, škodí priamo včelám plodu a hlavne prenáša virózy. Takto vyzerá klieštík pri 40-násobnom zväčšení.